Opäť sme stali z mŕtvych, podobne ako v súboji s Kanadou. Markus Neslund. Začalo sa predĺženie Bondra na pravej strane Pálfy, ale to bude dlhý puk a zakázané uvoľnenie. Teraz musí Čierny dať pozor práve na Axelsona. Sa nepáčil pred bránu ešte Dahlén, to je s Nylanderom najnebezpečnejší hráč švédskeho tímu zatiaľ v dnešnom stretnutí. Hedin. Dahlén. Axelson, pozor pred bránou! Ježiš, toto bolo šťastie alebo umenie. Páni moji, klobúk dolu. Jan Lašák teraz chytil nemožné. Švédi už boli vo finále. Ešte raz, Axelson dával pred bránu, tam bol Čierny a Jan Lašák zázračne pred Andreasom Johanssonom. Pozor teraz ale si musí dať Dušan Milo na Jörgena Jönssona. Čistý zákrok, ale Jörgen Jönsson spravil veľmi dobrú kľúčku. Našťastie sa ešte Nylander s Zetterbergom nedostali skôr ku koncovke. Pozor na Zetterberga. O Nylandera sa tam stará pred bránou Vladimír Orsák, Zetterberg, ale dá sa ďalej, to bolo čisté vypichnutie puku, úplne čisté vypichnutie, darmo búry. Hala Škandinávium. Nylander, Lašák a už Pavlikovský môže ísť dopredu. Máme puk. Výborne Višňovský. Striedame, Pavlikovský naskočil na ľadovú plochu, hrá sa ďalej. Opäť Švédi, opäť Nylander, ktorý má dosť síl. Pozor na Kima Jonssona. Teraz prešiel k našim bránkoviskom až na Zetterberga. Opäť Lašák, ale mal vykrytý priestor. To sa nemôže vylúčovať v žiadnom prípade. Kim Jonsson. Švédi nás v tomto momente zvierajú. Milo pribrzdil trošku Tjarnqvista. Pozor na Neslunda, Huselius, vynikajúci Lašák. Janko Lašák dokazuje v tomto zápase, že je našou veľkou hviezdou v dnešnom zápase. Že z neho raz môže byť veľký brankár, ktorý bude pravidelne chytávať v NHL. Ešte raz, strela najproduktívnejšieho hráča zatiaľ šampionátu. Ťažký je tento súboj. Handluš! A Salo, ešte je puk v hre. Švédi na chvíľu zaváhali po hadzovaní. Dobre, Orsák! Ešte strela Pavlikovského, ohrozil Sala. Teraz sa musíme vrátiť. Švédsky protiútok a Dahlén je na ňom zastavenie. Nie, Nylander to je. Výborný Lašák. Skvelý Jan Lašák. Do Hecl. Pálfy. Štimpel zasa netrafil. Jožo Štimpel mohol byť hrdinom dnes zápasu. Pozor na protiútok Švédov. Zluftoval náš útočník a ideme dopredu. Zase Štimpel. Poď teraz na ľavé Bondra. Aj Pálfy. Offside. Pálfy by mal svoju tretiu asistenciu v dnešnom zápase. Posledné 2 minúty predĺženia. Švédi idú dopredu. Ale Švédi ustupujeme. Kde je puk vedľa? Z nášho pohľadu už to vyzeralo, že ide do našej siete Axelsson. A Švédi sú opäť v našom obrannom pásme a tam sú veľmi nepríjemní. Je tam Andreas Johansson. A už sme vyhodili zásluhou, Bartečka striedame, ale treba dať pozor na tie striedania, lebo Švédi okamžite tam majú jedného hráča vždycky na útočnej modrej, na krídle, Lindner. No, chcel to urobiť ináč, ale našťastie dobre sa to skončilo, Naď. Pavlikovský, na pravú nenápadne ide Šatan. Zastrel Naď, Strbák. Držíme pásmo, áno, udržali sme zásluhou Strbáka. Naď tam dostal úder Biela Hedina. Zasa Švédi. Tam Jörgen Jönsson. Dobre je. Aspoň na chvíľu ubránili sme sa. A ide dopredu Orsák. Je tam sám proti trom, ale Orsák to robí skvele. Zaliezol puk do útočného pásma. Krva bola pečovaná. Vybojovali sme útočné pásmo. 56 sekúnd do konca predĺženia. Peťo Bondra. Puk. Získal. Tu Višňovský. Ešte Teč.
Jozefa Štimpela. Znovu Jožko Štimpel, vyvolal puk, pálku. Záznam to musí výjsť. Šanca ešte jedna, hrajme ďalej. Salo nevie, kde má puk a má ho pod lapačkou. Teraz sme zamútili Švédom hlavu 33 sekúnd pred koncom predĺženia. Slovensko si zaslúži obrovské uznanie. Štimpel vyhral. Hecel iba nahadzoval. Dobre, teraz výborne Višňovský. Salo. Ale Švédi, máme puk. Môžeme vybrať výborne Pálky. Vondra. Záver a už sa tam nič neudeje. Áno, v týchto chvíľach je koniec. Ani predĺženie neprinieslo